Fantasticky, doma sa človek nemôže ani inak cítiť, lebo predsa len Erik to už povedal na pódiu a myslím, že aj Juraj, že Rimavská Sobota je naše rodné mesto, takže bude tu vždy pri srdiečku hriať. No a predsa len sa oživili spomienky z tých 90. rokov, my sme spolu hrávali nejakú tú dobu, takže je to veľmi príjemné stať opäť na jednom pódiu. Erik, návrat domov. Tak ja sa priznám, že vedel som, alebo tak dúfal som, že to bude dobré, ale nečakal som, že až tak. Nečakal som proste taký zástup ľudí a on to bude znieť možno strašne samolúbo, ale keď som repoval toho Aniela, tak sa mi z nás samému postavili chlpy. Aké to bolo dobré, mal som z toho normálne husiu kožu, lebo tí ľudia proste, keď niečo vymyslíte v obývačke a potom vidíte, jak to proste spievajú strašne veľa ľudí proste ako pod tým pódium s vami, to je jedna vec, a keď je to ešte rodné mesto, tak je to proste dvakrát umocnené, takže zážitok neskutočný. Ak ste prijali tú myšlienku, že opäť stretnete na pódium, tak to takéto zostáva podobný dom. Bol to zvláštny pocit po toľkých rokoch, ale ako celkom dobre, celkom fakt naozaj dobre. Čo texty, museli ste si oprašovať? Niektoré áno, ako sme mali možnosť vidieť, ale... Prečo si sa pozrel na mňa? Neviem to, podvedome. Lebo dneska ma niekto poprosil, môžeš mi vytočiť text, prosím ťa? Také bolo. I wanna be. Tak poďme na to, Rimavská. Bez textu. A ideme na to. Sme zostarli o 20 rokov a... Čo na nás není vidieť, nechceli povedať? Čo na tebe nie je vidieť, na mne už áno, lebo už 20 rokov zanechalo nejakú tú stopu alebo rýha času. A každý sa nejakým spôsobom niekam posunul, no tak ja budem hovoriť za seba, ja som sa oženil minulý rok a žijem na Floride, v podstate pri Miami a máme cestovnú agentúru aj s mojim bratom spolu, americkú firmu, takže to je náš posun a okrem toho sa venujeme stále hudbe, robíme aj teraz, máme vlastne koncerty po Slovensku a toto bol jeden z nich, veľmi príjemný, také vyvrcholenie, možno jeden z vrcholov oslavy 20. výročia od vydania prvého albumu s názvom I Fogu, takže je super. Ja som sa neoženil a nie som si istý, či to hrozí nejak v najbližšej dobe. Ešte sa nenašla taká, čo by si ma zaslúžila, skromne poviem, to dobre, no. Alebo opačne. Rodina žiadna, som v Prahe už 19 rokov, robím DJ-a a je to divné, ale strašne ma to ešte stále baví, takže ako som spokojný.
Ja som stále v Rimavskej Sobote a žijem obyčajný bežný život ako bežný človek. Áno, dostate nám super jedla. To som nechcel práve povedať. A môžeš, prečo ale je to tak. No a ja som síce najmladší, paradoxne, ale mám jediný z vás deti, že? 4? Ak neviem, oni neprezentovali ste sa zatiaľ, čiže nemajú oficiálne štatistiky o vehe, že sú bezdetní. Ja mám dvoch chlapcov, 10-ročného, 8-ročného, plus som 11 rokov ženatý a momentálne sme na stredačku čiastočne v štátoch. To je pekné, že ak o tom hovoríš, tak pozadí ti idú. Ja naozaj. Aha, deti, naozaj. Ahoj, poď sem. Poďte sem na chvíľku. Keď už toto vyšlo naozaj. Spomínaj čerta, čo je za chrbtom. Teda nemal by som o čertovi ako o čertovi, ale v tomto prípade... Ona sa poteší, keď to vypočuješ. Tak neboj, som pozrieť si to. No a my sme na stredačku teda v štátu a na stredačku tu v Rimavskej Sobote prekvapivo. Celkom musím povedať, že sa nám tu v Rimavskej páči, ako by ma to v živote nenapadlo, že tu budeme takto pobývať. Chlapci tu chodia, keď sme tu na Slovensku, chodia sem do školy. To je Nikolas, Kristian a to je moja manželka Saška. Čo bolo veľmi zaujímavé, že my sme... Taký paradox, že v jeden svojho termín sme sa dostali na pódium v Rimavskej Sobote. Sme veľmi radi, že takéto niečo mohlo vzniknúť práve na pôde, alebo teda tu u nás v rodnom meste, lebo od toho, ako to Erik povedal na začiatku, že až to tak ako mrazí, keď človek vidí tých ľudí aj po 20 rokoch a prídu sa odfotiť, pochotiť, zaspievajú si pesničky, je to super. Tá atmosféra bola tak úžasná, je nejaká šanca, že si to ešte zopakujete? Môžeme z toho urobiť aj tradíciu. Po 20 rokov. Ja sa budem tešiť na to o 40 rokov. To bude výborný zážitok, myslím si, že... Neviem, či tu budem už. Pekné pesničky boli tým. Polúbaný môj ľudy. Habana kukanela. Habana kukanela. Polúbaný môj ľudy. Habana kukanela. Habana kukanela. Habana kukanela. Habana kukanela. Chytil som sa. Ideš na to. Ale poď, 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 poď. Nemám pače. Ej, slabé, pokazujem korošku. Poďme. Podúmaný mu nám Unugani mulandi Abaraku kanela Buena namina Abaraku kanela Buena namina Abaraku kanela. Ono to bolo pre nás intenzívnejšie v tom momente, až keď v podstate Erik s Lacom prišli na pódium. No vtedy to bolo pre nás už niečo také známejšie. Neviem, ako oni to mali, ale my sme mali... V podstate to finále sa nám najviac páčilo. Ale rozlúčim. Idem pracovať. Sorry za Erika. Idem hrať. Vypadne už. Majte sa pekne. Jednu vec, ako môžem mať teraz napadlo, som si to uvedomil, lebo ono už bolo v podstate niekoľko takýchto pokusov, že spraviť nejaké spoločné vystúpenie, tuším prvý 2011, keď mali 25. výročie vlastne od vzniku, od 86. vtedy uplynulo 25 rokov. No a to sa nepodarilo zrealizovať, ja som rád, že konečne toto aspoň sa podarilo a o to je to vzácnejšie pre nás, že to je v našom rodnom meste a tým pádom to tak... som povedal, umocňuje ten zážitok z toho spoločného vystúpenia. Ak sa ľudia zomknú aj v danom meste a regióne, koniec koncov aj toto je výsledok takej akcie, že sme si povedali a sme urobili. A je to potom fajn, keď takéto veci vznikajú, lebo veľa vecí sa dá urobiť, keď sa chce. Bol to
môj nápad, chcel som ich dať dokopy, lebo mi vadilo, že nehrajú. Je to jediná kapela, ktorá v Rimavskej sobote niečo znamenala aj pre celé Slovensko, prípadne aj iné štáty, a myslel som si, že je to dobrý nápad, tak som sa rozhodol dať ich dokopy. Chvíľku to trvalo, ale podarilo sa. So I said everyone now come to the dance, come to the party. I know you wanna do what you wanna do. Just do it, do it, do it. What you wanna do, do it, just do it. Music on a movie, people dance around. Hear up the sound, yeah, yeah. Are you getting the dress on? What you wanna do, Ami? Ako si vy osobne spomínate na Maduár? Ja som bol na internáte a bol som najväčšia hviezda v Žiline, lebo som ich poznal. Osobne. Ježišmaria. V podstate zásada je tá, že chceli sme dať dokopy sobotskú kapelu. Oni s Barbarou hrali iba nejaký rok alebo dva, aj keď naozaj bola výraznou osobnosťou, ale myslím si, že toto pre sobotia tam je to, to práve. I've got freedom now, I've got freedom now, I've got freedom now. I've got freedom now, so let me dance. I've got freedom now, my colina. Watch me, everyone now, to dance for your rider. Come black up, come yellow, come red and white. Together, we're gonna make it all right. Oh, now dance for me, dance for all night. Only the music in my body in motion. When I dance, I feel like gonna ocean. When I feel rhythm, it will make up my mind. When I look up, I wanna see Star Ocean coming in. Somebody tell me you must ever do what the other wanna. What you wanna, what you wanna, what you wanna, what you wanna. Just know what I wanna, but I wanna wait. So if you know why, it's a man now. We're gonna write a new song with it. Watch out now, I'm thinking I wanna dance. So you come down with me, that's what I wanna. Black on my yellow, on my red, on my white, on my. So I said everyone now, come to the dance. Come to the party, I know you wanna. Do what you wanna do. Just do it! Tak to teraz trošku rozpožbujeme v Rimavskej sobote. Do it! Chcem vás všetkých počuť, chcem vás všetkých vidieť. A ideme sa do tam! A sami? What you wanna do, Sobe? Music gonna move it, people dance around. Hear up the sound, yeah, yeah. A ja verím, že sme sa dostali do toho bodu, že celé námestie zakričí spolu s nami, tak aby to aj Juraj, aj Erik, aj ja, aby sme to počuli. To tu i to musí znieť, takže sobota sme pripravení. Ešte nie, sme pripravení. Ja vás nepočujem! Takže dnes slova, prihľadím hrdla a ideme všetci spolu. 5, 6, 5, 6, 7 a... What you wanna do with? Music on a movie, people dance around. Hear up the sound, yeah, yeah. Tak ako?